Ahojte. Špecializujeme sa na frézovanie a vložkovanie komínov po celom Slovensku celoročne za každého počasia. Ráno prídeme, večer kúrite v novom. Takmer pred každým vložkovaním je potreba komín prefrézovať, zväčšiť priemer pre montáž kruhovej vložky a odstrániť starý decht z komína. Frézovanie sa vykonáva špeciálnou frézou, ktorá pretvorí štvorcový prierez na kruhový a zväčší otvor pre montáž nerezovej vložky. Ide o šetrný proces, pri ktorom sa komín vôbec nepoškodí. Máme s tým 20-ročné skúsenosti. Vložkovanie vykonávame nerezovým systémom a je vhodné hlavne, ak vám komín dechtuje. Máte ho zanesený. Vymenili ste spotrebič a potrebujete kvalitný ťah komína, alebo prechádzate na nové kotle z EUR normou, ktoré bezpodmienečne potrebujú mať komín vyvložkovaný kvôli ťahu. Ak máte záujem, kontaktujte nás. Preberieme technické riešenie, radi poradíme a naceníme. Pamätajte, že legislatívne frézovanie komína môže vykonávať len kominár s oprávnením, nie hociaký stavebník. Viac na frezovanie komínov.sk